Dobrý deň ľudia, mysleli ste, že som už skončil? Nie, ja som len začal. Dobrý deň ľudia, vítam vás opäť naspäť u nového formátu videí. Mali sme sériu prototypy tankov, gameplay a teraz je čas na všeobecné zhrnutie. Dôvodom tohto rozhodnutia je ten, že moje staré videá boli dobré na svoju dobu môjho začiatku, boli ale príšerné na terajšiu kvalitu, ktorá sa trochu posunula, aspoň o trochu dúfam. Preto si ideme zhrnúť všetky panzre, čo najkratšie ako to ide. Podotýkam, aby ste dali like, odber a pokiaľ chcete vidieť takéto videá, tak nezabudnite dať odber. Ja to tu nebudem zdržovať a ideme na to. 30. roky, Nemecko, predvojnové obdobie. Sekcia Panzer 1. Po tom, čo bola Versailleská zmluva niekoľkokrát porušovaná nemeckým kancelárom, armáda Nemecka potrebovala kvalitné a silné vojsko na splnenie zatiaľ tajných plánov ríšskeho kancelára. Samozrejme, že do armády treba aj tanky, ktoré sa stávali kľúčovým bojom boiska, a to si myslel podplukovník Hans Guderian, ktorý ich viedol ako hlavnú útočnú silu na boisku. Jeho predstavy boli o vytvorení dvoch rôznych typov tankov. Prvý typ bol určený na ničenie tankov a druhý typ bol ničenie na budov a bunkrov. Nemecké spravodajstvo si chcelo odskúšať lomeno otestovať, ako by sa tank mal využívať na modernom boisku, a preto bola poverená firma Krupp, mala zadanie o vytvorenie 5-tonového tanku. V auguste potom prebiehli prvé armádne testy stroja a Waffermann vydal prvé požiadavky na menšie konštrukčné úpravy. Prototyp podvozku v septembri 1932 zbrojným úradom, akceptovaný a následne odoslaný na porovnávacie testy s britskými Vickers Cradden Lloyd, z ktorého vychádzal. Panzer 1 si viedol veľmi dobre na testoch poli a preto si zbrojný úrad vyžiadal ďalších 5 podvozkov od firmy Krupp s kompletným pancierovaním. Prvý z týchto 5 bol dodaný v júli 1933. A tieto Leichtraktory, ako ich Nemci prezývali, sa používali ako 0. séria. Ako náhle boli dodané všetky Panzer 1, nemecký zbrojný úrad dal za rozkaz začatie sériovej výroby, a to čo najskoršie. Prvé sériové Panzer 1 boli dodané v júli 1934. Sekcia Panzer 2, 30. roky. Po vzniku Panzer jednotky bol taktiež zmienka o namontovaní 20 mm autokanónu. V januári 1934 bol započnutý projekt o namontovaní 20 mm kanónu na ľahký tank. Krupp dostal za objednávku vyrobiť prototyp do roku 1934. Páni zo zbrojného úradu však zrejme neboli úplne spokojní a nenechali sa dohovoriť, skôr naopak. V máji alebo v júni totižto Waffermann do súťaže na nový tank privzal ďalšie dve firmy a jednalo sa to o firmu Mann a Henschel, ktorí boli zapojení do výroby tanku Panzer 1. Prvý kompletný prototyp tanku LAS-100 od firmy Mann bol dodaný vo februári 1935. Bol tento tank taktiež poslaný na armáde na testovanie. Každá firma poslala svoj prototyp a následovne si viedol prototyp firmy Mann. Prvá výrobná séria v počte 75 kusov bola objednaná v októbri 1935. Pôvodne bola označená ako 0. séria, neskôr však bola premenovaná na prvú výrobnú sériu. Tanky z tejto série mali byť armádne dodané od apríla do septembra 1936, ale v apríli 1936 získal tank svoj oficiálny názov Panzerwagen 2, takzvané Panzer 2. Sekcia Panzer 3, 30. roky. Hans Guderianova myšlienka o vytvorenie o dvoch typoch tankov sa vyplnila. Tank Panzer 3 mal plniť úlohu ničenia tankov s jeho 37 mm kanónom. Jednotlivé firmy dodali svoje návrhy zrejme v júni 1934. Po ich zhodnotení bolo rozhodnuté o prerozdelení ďalších vývojových prác. Daimler a Benz mal ďalej pracovať už len na podvozku nového tanku, zatiaľ čo bojovú väžu mali postaviť firmy Krupp a Rheinmetall Borsig. Väžu tank Panzer 3 mali na starosť nadizajnovať dve firmy, Rheinmetall a Krupp, ktorá nakoniec bola vybratá. Prototypy zrejme prekonali továrenské aj vojnové testy a s návrhom niektorých drobných úprav bola objednaná výroba prvej série obsahujúce 10 strojov. V apríli roku 1936 došlo k premenovaniu nového tanku z doterajšieho Zugsurwagen na Panzerwagen 3, verzia A. Bola charakteristická 5 veľkými kolesami, ktoré si môžete všimnúť. Sekcia Panzer 4, 30. roky. Hans Guderianova myšlienka o vytvorení ničenia budov a bunkrov sa vyplnila v podobe Panzera 4, ozbrojeného 75 mm kanónom.
Zadanie pre vývoj nového stredného tanku vzniklo zrejme v januári 1934 a vo februári tohto roku bolo odovzdané firmám Krupp a Rheinmetall, ktoré ešte v tom roku vydali svoje koncepčné návrhy. Rheinmetall svoj prototyp predstavil už v roku 1936 a Rheinmetall prešiel s jazdnými skúškami a potom podrobne niekoľkým úpravám. V lete v roku 1936 boli dodané 3 prototypy, 2 patrili Kruppu a boli vykonané armádne testy. V decembri nemecká armáda uzavrela zmluvu s Kruppom o dodávku prvej série 32 kusov Panzerov 4A. 40. roky, Nemecko, vojnové obdobie, sekcia Panzer 1, vojnová kariéra. Po španielskej občianskej vojne bol Wehrmacht nútený v roku 1939 nasadiť Panzer 1 do Poľska. Nemecko ich nasadilo niečo cez 2500, z toho 320 bolo poškodených, z toho zhruba 100 zničená. V Poľsku sa zapojili aj verzie B, ktoré sa líšili nielen podvozkom, ale aj motorovou sekciou. Keď sa Wehrmacht otočil na západ, Panzer jednotky spolu s 2 a 3 a 4 boli povolané. Niečo cez 500 tankov zaútočilo na Sovietsky zväz. Tanky Panzer 1 sa uplatnili vo Francúzsku, Poľsku a teraz aj na Sovietskom zväze. Svoj primárny účel plnila najdlhšie zrejme veliteľská verzia tanku, a to až niekedy do roku 1933. Panzer 1 sa totižto začal pomaly zastarávať a pre Wehrmacht bol už nepotrebný, ale stále uplatnil svoju úlohu ako trénovací stroj pre nové tankové posádky. Varianty Panzera 1. Okrem verzií A a B boli tu aj iné verzie, ako napríklad Panzerjäger, čo sa jednalo o upravenú stíhačovú verziu so 47 mm kanónom. Bolo ich vyrobených 202 kusov a používali sa do roku 1942. Flak Panzer 1. Ide o protilietadlovú variantu s 20 mm protilietadlovým kanónom, ktorá bola využívaná do roku 1943. Podporné varianty jednalo sa o poupravené varianty ako Munitionspanzer, čo sa jednalo o nosičov munície, alebo ako demolačný tank Ladungshälsger. Ďalšie varianty sú mostový tank a tak ďalej. Španielské varianty. Jedná sa o plameňometnú verziu Panzera 1 a španielský Panzer 1 s 20 mm kanónom, ktorý tam bol umiestnený kvôli neschopnosti prebiť sovietske T-26. Panzer 1 španielská verzia bola taktiež nevýhodou kvôli namontovaniu 20 mm kanónu, lebo vo veži nebolo skoro žiadne miesto. Veliteľské varianty. Jedná sa o bezvežové verzie Panzerov 1 s menom Kleiner Belserwagen a taktiež zdravotná verzia toho istého tanku. Panzer 1C bola modernejšia, vylepšená varianta tanku s úplne novým dizajnom. Bohužiaľ jeho 0. séria bola aj posledná kvôli nástupe Panzer 2L v roku 1942. Panzer 1F. Bol to prvý prototyp, ktorý sa už objavil v roku 1941 a disponoval hrubým 80 mm pancierom, 60 mm pancierom na bokoch a zadku. Verzia F bola v skutku malá pevnosť. Po dokončení 0. série 30 kusov výroba aj skončila. Tank bol použitý na východnom fronte a ako tréningový stroj. Sekcia Panzer 2. Vojnová kariéra. To isté ako Panzer 1 boli nasadené do Poľska v počte 1151 kusov, čo tvorilo 40% všetkých nemeckých tankov počas tej operácie. Následne sa Panzer 2 zapojili do Nórska a Francúzska. Vo Francúzsku Panzer 2 stretávali sa s tankami, ktoré nedokázali prebiť ani z nulovej vzdialenosti. Jediné, čo dokázali urobiť, je poškodiť ten tank. V roku 1941 sa zúčastnili aj africké oťaženia, kde Panzer 2 sa zúčastnili aj operácie Barbarossa, celkom počet 1074 kusov. Aj keď výroba v júli 1942 skončila, v roku 1944 vlastnili 386 Panzerov 2. Z toho sa domnieva, že Nemci ich využívali až do posledných mesiacoch vojny ako zúfalý pokus. Varianty Panzera 2. Panzer 2C priniesol nové kolesové ústrojenstvo, dávajúci mu jeho ikonický vzhľad, môžete si všimnúť na porovnávacích fotkách. Panzer 2F prinieslo pár zmien ako priezorovú vežičku pre veliteľa tankov. Hlavný pancier činil 35 mm a boli tam umiestnené 2 periskopy, vedľa seba z toho jeden bol pravý a druhý bol falošný. A boli vykonané nejaké menšie zmeny v oblasti motorovej sekcie a pohonného ústrojenstva výrobnými firmami Alket a Famo. Tanky boli nakoniec dodané v máji 1942. Kvôli konci produkcie bol projekt uzavretý. Panzer 2D. V skratke Panzer 2 s torznými tyčami projekt sa neuskutočnil kvôli odkladom. Panzer 2G.
Tentokrát volantom ovládaný tank bol navrhnutý riešenie ako s prevodovkovými problémami a tak ďalej. Jedná sa o zlepšený Panzer II s netradičným pohonným ústrojenstvom, pripomínajúci Pantrov alebo Tigrov štýl. Projekt firmy MAN a bolo vyhotovených len 5 prototypných kusov. Panzer II L. Ako Panzer II G jedná sa o lepší Panzer II s lepším motorom. V roku 1942 ich bolo dodaných 500 kusov. Panzer II J. V skratke Panzer 1F, ale s hrubým čelným pancierom 80 mm. Panzerkampfwagen 2 Flamm, a.k.a. Flammenwerfer. Ako názov hovorí, jedná sa o plameňometnú verziu tanku Panzer 2, ktorú môžete nájsť aj v hre Enlisted. Schwimmpanzer. Jedná sa o Panzer 2, ktorý mal byť schopný plávať na dno rieky a tak prekonať rôzne prekážky. Táto schopnosť bola navrhnutá kvôli operácii, ktorá zahŕňovala vylodenie vo Veľkej Británii, ktorá sa nikdy nepoužila. A tak tieto panzre boli využité ako normálne Panzer 2. Brückenleger 2. Je to mostová varianta Panzera 2. Ludensgeleger 2. Pokladač náloží na podvozku Panzer 2. Potom tu taktiež máme zmienku aj 15 cm SLF a Marder 2 postavený na podvozku Panzer 2F. Sekcia Panzer 3. Vojnová kariéra. Panzer III boli masívne nasadené v Poľsku, kde si viedli dobre, a to isté aj vo Francúzsku. Tanky sa potom zúčastnili aj v Severnej Afrike, kde si neviedli veľmi dobre oproti Shermanom kvôli slabej penetrácii a malým kanónom, neschopné prebiť ich predný pancier. Po okupácii Francúzska sa Nemci vrhli aj na Sovietsky zväz, kde bojovali nielen proti ruským tankom, ale aj proti zime. Tieto tanky pokračovali svoju službu až do roku 1943, kde boli sériovo ukončené. Panzer III bojovali až do roku 1945, kde sa vravelo o 500 zostávajúcich kusov, ktoré sa odložili do konca vojny a na konci boli buď zošrotované, alebo uchované do múzea dodnes. Varianty Panzera III. Panzer III mal niekoľko verzií, napríklad Panzer III B, C, D a tak ďalej. Síce Panzer III B, C, D nie sú vojnové varianty, ale aj tak si ich preberieme. Panzer III B. Panzer III už mal svoju ikonickú 8-kolesovú konfiguráciu pojazdových kolies a Panzer III B mal inakšie servisné otvory. Mal aj priezor od Panzera II s novou veliteľskou vežičkou. Panzer III C bol oproti svojmu predchodcovi prakticky inakší spôsob obpruženia a Panzer III C bol taktiež mal aj servisné otvory, podobné ako u Panzer III Ačka. Panzer III D s novou prevodovkou SSG 76, ale aj rôzne vylepšenia ohľadne motora, taktiež došlo aj k zosilneniu brnenia zo 14 mm na 30. Panzer III E. Teraz už predný servisný otvor so silným 30 mm brnením, v roku 1940 vykonané úpravy, ktoré zahŕňali 50 mm KVK 38 L42 kanón. Panzer III F. Táto verzia zahŕňala nový motor Maybach HL120 TRM, ktorý si veľmi nelíšil. Oproti verzii E sa verzia F nelíšila dokonca ani na fotografiách, kde nie sú veľmi rozdielne. Následovne bola verzia F prerobená, v roku 1939 boli pridané aj horné otvory v prednej časti. V roku 1941 bolo pár kusov prispôsobených na africkú púšť a na tank bola pridaná novšia maska o sile 35 mm s novým 50 mm kanónom. Panzer III G. Jednalo sa o rovnako vyrábanú verziu ako F, len pár malých zmien. Panzer III H. Panzer III H. Jedná sa o zmenu prevodovky na poloautomatickú prevodovku Variorex firmy Maybach a pancier bol zvýšený na 60 mm. Verzia H mala aj novšiu veliteľskú vežičku. Panzer III J. Jedná sa o variantu s prevodovkou SSG 76 a v marci 1942 sa začínajú objavovať extra panciere o sile 20 mm. Panzer III L. Jednalo sa o variant na zjednodušenie a zlacnenie výroby v decembri 1941. Boli zavedené na nové vetracie otvory a v roku 1942 boli odobraté bočné núdzové otvory. V roku 1942 boli pridaný dodatočný pancier na veži a podvozku. Tank bol taktiež vyzbrojený dlhým 50 mm KVK 30 L60, ktorý už dokázal niečo narobiť. Panzer III M. Jedná sa o lepší variant, ktorý bol v roku 1943 doplnený o extra brnenie na bokoch veže a trupu. Panzer III N. Jedná sa o úpravu, ktorá pochádza z roku 1942 a ide o delostrelecký krátkohlavňový 75 mm KVK 37 L24 kanón. Panzer III Famo. Jedna veľmi veľká zmena je o Pantru podobnému spôsobu zavesenia pojazdových kolies a rôznych iných zmien.
Panzer 3D1. Panzer 3 vyzbrojenými 4 anténami, tzv. Veliteľská verzia. Panzer 3K. Ide o bežne vyzbrojenú 50 mm Panzer 3, ale v úplne novej maske. Jedna zo zmien, ktorej si ľahko všimnete, je aj priezor v ľavej časti veže, ktorá sa od decembra 1942 do februára 1943 bolo vyrobených 50 veliteľských kusov. Tauchpanzer 3. Ide o prototyp, ktorý má byť schopný prejsť cez rieku. Flampanzer 3. Jednoducho plameňometná varianta. SK1. Ide o variantu schopnú ísť na železnične a jazdiť na kolajniciach. Minenraupanzer. Ide o podvozok, ktorý mal minimalizovať poškodenie míny. Berberpanzer. Ide o opravené a vyprošovacie vozidlo z 1944, lebo v tom roku boli nahrádzané. Munition Panzer. Ide o Panzer 3, ktorá niesla muníciu. Máme tu taktiež aj verzie Panzerbauwagen 3 a Panzer 3 predstavený Sovietmi na samohybné dielo Su-76I. Sekcia Panzer 4. Vojnová kariéra. Panzer 4 ako Panzer 1, 2 a 3 sa zúčastnili útoku na Poľsko, kde si viedol dobre, ale prvé problémy sa objavili vo Francúzsku a v Afrike, kde boli neschopné prebiť ťažké francúzske tanky a Shermany vo Afrike na väčšiu vzdialenosť kvôli krátkemu 85 mm. Panzer 4 sa pridali aj do útoku do Ruska a v iných operáciách Tretej ríše až do konca. Variant Panzer 4. Panzer 3B bol oproti verzii A. Mal už, ako dobre poznáme, svoju typickú väžu. Bčko taktiež dostal zvýšený pancier zo 14 mm na 30 a Panzer 4B mal aj menšie zlepšováky, aby bolo docielené k väčšej efektívnosti na boisku. Panzer 4C. Panzer 4C bol podrobený niekoľkým zmenám ako lepším 30 mm pancierom a s lepším odpružením. Panzer 4D. Panzer 4D sa opäť vrátil k rovnému čelnému pancieru oproti iným verziám, kde bola časť vodiča predĺžená dopredu. Panzer 4D bolo aj zvýšené brnenie vo veži zo 14 na 25 mm. Panzer 4E. Okrem pár zmien v oblasti ústrojenstva bol Panzer 4E opatrený 50 mm pancierom, ktorý bol docielený namontovaným extra 20 mm plátom. Panzer 4F. Opatrený novými pásmi a inými zlepšovákmi v oblasti motora a prevodovky. Panzer 4F2. Jedná sa o modernizáciu, ktorá prebiehala v roku 1942. Zmena zahrňala drhý 75 mm kanón, ktorý bol efektívny voči tankom T-34 a KV-1. Panzer 4G. Jedná sa o rovnaký prípad ako u F2. Ohľadne kanónu bolo G opatrené novou maskou kanónu a bolo vykonané aj mnoho zlepšovákov a zjednodušení. Verzia G bola opatrená aj 80 mm pancierom. Panzer 4H. Ide o veľmi dobre poznateľnú variantu s extra pancierom na veži a po stranách trupu kvôli protitankovým puškám. Bolo vykonané aj modernizácie ústrojenstva a prevodovky. Tank sa objavil už v roku 1943. Panzer 4J. Taktiež ako posledná varianta pochádzajúca z roku 1944, Panzer 4J prišiel o elektromotor a bol eliminovaný aj pomocný benzínový motor DKV a elektrogenerátor pre zlacnenie výroby. V apríli 1945 bolo vyrobených len 50 kusov. Toto je malý počet, keď si pripomenieme, že bolo hotových celkom 3150 kusov od jeho výroby. Tank skončil svoju službu v roku 1945 pádom Berlína a väčšina bola zničená, ale niektoré kusy sa dostali do múzea, kde sú doteraz. Tauchpanzer 4. Ide o Panzer 4, ktorý sa mal ponárať na dno a schopný sa vynoriť. Panzer 4 s hydrostatickým motorom. Nie veľmi známa varianta, bol kompletne zmenené ovládacie prvky a ako už v názve tank disponoval hydrostatickým motorom. Ide o tank, ktorý sa nikdy nevyrobil a v skutku o unikát. Brückenlehrwagen. Ide o mostový tank na podvozku Panzera 4. Infanteria Sturmter Auffelger Panzerwagen 4. Ide o žeriavový tank. Panzerwagen 4 ako nosič pre 600 mm Karl Gerät. Munition Panzer, logicky nosič munície. Panzer 4 zrejme ako AUS-C, predstavený na samohybný raketomet. A potom tu máme verziu so Su-76 mm kanónom. Sekcia Panzer 4, povojnová kariéra.
Tanky Panzer IV sa prekvapilo nezostali ako muzeálny kus, ale sa používali aj v týchto konfliktoch, ako napríklad vojna o vodu. Jedná sa o konflikt medzi Izraelu a Arabu, kde sa odohrávalo v roku 1964. Šesťdňová vojna. Zase ide o konflikt Izraelu a Arabu v roku 1967. A Jokimpurská vojna, kde zase izraelsko-arabskú vojnu, ktorá sa odohrala v roku 1973. A sme na konci videa. Som rád, pokiaľ ste sa dostali a na koniec tohto videa. Bohužiaľ v tomto videu kvôli jeho dĺžke, ktoré by vzniklo, keby som tam dal všetko, tak som bol nútený to osekať. Pokiaľ máte nejaké detaily, ktoré som prehliadol alebo zle povedal, napíšte to do komentu. Ja sa s vami lúčim na budúce a zatiaľ sa majte a čaute.